Ja som momentálne, každopádne je tu nádherne. Zatiaľ tu vyzerá, že je tu celkom pramenitou vodou z vlastného zdroja. Ja si tam dám asi všetku. Ale ináč v lese môžete počuť. Potom by to bolo fajn. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Vrch má naklonený, vrch má naklonený, vrch má naklonený tej slovenskej zemi. Vrch má naklonený, vrch má naklonený, vrch má naklonený tej slovenskej zemi. Odkážte, odpíšte, tej mojej materi. Odkážte, odpíšte tej mojej materi, že mi svadba stojí, že mi svadba stojí, že mi svadba stojí na Kráľovej holi. Že mi svadba stojí, že mi svadba stojí, že mi svadba stojí na Kráľovej holi. Čaute priatelia, vítajte späť na YouTubeovom kanáli Život v prírode Bushcraft. Ja som sa dneska vybral do hôr troška. Je to také, no dneska má naše územie zasiahnuť nejaká výchrica. V neskôrších hodinách aj teraz už je to dosť cítiť. Fúka extrémne silný vietor, našťastie. Ja som momentálne si našiel takú dobrú stranu. Síce počujem, že tu fúka všade naokolo vietor, ale tu som celkom dobre krytý. Dneska mám na pláne ísť do takého jedného kempu, kde by som bol chránený. Aspoň dúfam, že tam budem troška chránený pred tým vetrom, aj tým dažďom, jak by začalo pršať, a uvarím si tam nejaký možno dobrý čajík. Kúpil som si dneska takú polievku hubovú, tak som zvedavý. No, ako keď som videl tú cenu, hovorím, aj som váhal, polievka za 6 €. No ale hovorím, tak keď nevyskúšam, tak nebudem vedieť. A na huby chodím často, takže polievky si varím, aj hríbíkové, aj všelijaké, aj veci z húba, z hríbov. Takže som zvedavý, aké to bude, lebo že keď je to také drahé 6 €, no ale čo, žijeme len raz, no tak aspoň vyskúšam a vy aspoň uvidíte niečo. No proste dneska budem tak troška si sem oddychnúť psychicky, aj keď to počasie je chladno, silný vietor. Nie je to ideálne, ale ako proste vidím tú prírodu aj teraz v týchto takých troška iných farbách, tak proste som z toho nadšený, lebo je tu nádherne. Nebudem bojovať s prírodou, to by som nikdy nevyhral, ale chcem sa nej troška prispôsobiť a dúfajme, že bude ku mňa aj ona troška láskavá. Takže ak vás niečo takéto zaujíma, tak si isto pozrite toto video.
Zvieratka už majú nachystané na zimu. Tu začína byť silnejší ten vietor, tak som zvedavý, keď dojdem do toho kempu, ako tam bude, no. Už to začína dosť silnieť, no. Človek nemôže ani moc rozprávať, lebo nie je to dobre počuť. A tiež nie je dobre, keď vám nafúka taký studený vzduch do úst. No a uvidíme. Budeme užívať a dúfam, že nebude nejaký extrémne silný ten vietor. Každopádne je tu nádherne. Hovorím, niekedy nemám moc rád, keď ľudia vravia, zdolal som taký vrchol som zdolal. No vždy mi to príde také neúctivé, lebo príroda sa nezdoláva. Keby príroda nechce, tak nedovolí zdolať nám nič. Príroda má neskutočnú silu. Keď je človek vonku aj v takých extrémnych podmienkách, tak si to často uvedomí, že keby príroda chce a vie, tak proste má takú možnosť nás za chvíľku všetkých zničiť. Takže a preto človek si musí tú prírodu vážiť a snažiť sa nie už zdolávať, ale byť jej súčasťou, a to je najdôležitejšie. Vôňu toho lesa a všetkého. No a ja už som dorazil do toho kempu. Troška sa posilním. Zatiaľ tu vyzerá, že je tu celkom záveterno. Že tu nefúka vietor, všade je naokolo dosť fúka ten vietor. Tak mohlo by to tu byť fajn, si to tu dneska troška užiť. Tak uvidíme. Pôjdem si rozložiť veci, pôjdem si nejaký ten čajík teplý uvariť, hneď sa zahrejem a potom aj tú polievečku, pozrieme sa na to, že čo to je zač.
idem si vybrať nejaké tie veci. Dám si tu aj tú polievečku. Som na to zvedavý, skôr asi čajík si uvarím. To som zvedavý, čo to bude dať. Nejaké veci na čajík. Pofúkuje silný vietor, ale zatiaľ tu je príjemne. Poďme si to tu rozložiť a dám si variť čajík. Rozložím si tu varič. Pozerám, to je koľko? 650. Takže 3 až 4 porcie. Neviem, či zjem všetko, ale uvidíme. Ale čo ma zaujalo a prečo som si to hlavne zobral, že píšu tu, že vyrobené s pramenitou vodou z vlastného zdroja. Je to nejaká slovenská výroba. Sice nie je to lacné, ale však keď si zoberiete, že je to ozaj 3 až 4 porcie, tak až tak, keď si to človek rozráta, nie je to. Mne to príde tak ako pre mňa akurát jednu porciu, ale nevadím. A no nič, podporíme ľudí, ktorí sa snažia niečo vymyslieť. A ochutnáme, ako to bude chutiť. Ja si narýchlo tuto dám čajík variť, nejaký bylinkový, a potom pozrieme sa na tú polievečku. Ja už som v tejto, no, vyzerá to jak bar, nie kuchynka, ale tak môžeme občas aj variť troška na bare. V takejto osádke je väčšinou len taký nejaký ten bar, takže navaríme aj na bare. Čajík si dochutím podľa seba. Dám si tam trocha cukru. Ja mám rád niečo kyselé, takže, ale no, lyžička mi padla na zem.
Ak to zodvihnete do pár sekúnd, tak je to v poriadku. No ale tak nemôžeme tu v prírode byť 100% čistotní. Dobre. Fajný čajek. Ešte si ho nechám vyluhovať. Dobre, tak ja už som v kuchynke mojej. Pôjdeme na túto polievečku sa pozrieť, čo to bude zač. Kde si ju prihrejeme, no uvidím, že či si ju dám všetku. Výhoda, že má by to byť klasicky zavaraný nový pohár. Uvidím, ako mi to tu vyjde v tomto. Klasicky zavarený nový pohár. Vonia to zaujímavo. Ja si tam dám asi všetku. 3 až 4 porcie. A pre mňa hladného to bude akurát. No. Vyzerá to zaujímavo. A teraz len prihrejeme. Ako vidíte, dneska je úplná hmla. Ale ináč v lese, keď je hmla, je to veľmi zaujímavé. No. Len sa človek, keď to nepozná niekde, tak veľmi ľahko môže strátiť, ale aj tá hmla v lese má svoje neskutočné čaro. Pozrieme sa, musím si tu troška prisvietiť vám, aby ste aspoň videli, že ako to vyzerá. Lebo popravde je tuto vnútri úplná tma. No, akože tá polievka vyzerá fakt dosť dobre. Nejaké hríbiky. No, to bude pecka. Keď to ja môžem. No, neviem si predstaviť, že by sme sa z tohoto mali 4 najesť. Ale podľa mňa si to pýta sol, tak ale zase to nemôžu variť také slané. Asi pôjde dať troška soli a bude to dobre. Hovorím, ja potrebujem si tam dať troška soli. Počkajte, či toto je troška prisoliť. Soli tomu chýba. Poriadne.
trocha korenia tomu neuškodí isto. Polievke si dám samozrejme nejaké to pečívko. Už mi tu celkom začína aj popchávať v tomto chladnom období. Tak môžete počuť. Takže celkom fajn, že je človek tuto pod strechou. Atmosféra je to neuveriteľná, všade kam sa pozrieme, blah, nevidno na krok. Musel som si sem dať oproti čelovku, nech tu je aspoň čo si vnútri vidno. Ale atmosféra super. Ideme na tú polievečku. Počujete stále ešte prší. Polievka z pramenitej vody. Polievka fakt nie je zlá. Neviem, ale ja by som si ju nejako lepšie ešte vychutil. Ale hustá je dosť. Ale človek si nenavyberá, no. Hovorím, možno trocha lepšie, keby sa človek tam vyhral s tými chuťami. Tak fajn, no. Ale soli jej chýbalo. Tak zas človek sa nemôže dať toľko soli, niekto moc nesolí. No. Prisolíte si bez problémov. Ešte horúca, idem si to tu ešte troška užívať, popapať tú polievečku a uvidíme. Možno vám ju pôjdem ešte troška zblízka ukázať, ako vyzerá zohriatá. Ako vidíte, hustá je poriadne. No jak vôbec, čo si vidíte tuto. Hríbiky, mrkvička, zeleninka. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna... Ja som si ešte prihrial čajík. Troška. Nech si ho vychutnám. A pomaličku pôjdem, čo si som už pomýval. Lebo tá výchrica sa
pomaly, ale isto blíži. Do toho ešte dáš, no a v takýchto podmienkach byť v horách nie je ideálne. Takže pokiaľ človek nemusí, a keby musel, tak sa musíme nejako prispôsobiť. Priatelia, dúfam, že sa vám video so mnou v takejto osade za takéhoto horšieho počasia, aj chladnejšieho, páčilo. Ja som si to tu užil, vychutnal som si to. No však tá polievka, no hovorím. Chcelo by to troška popracovať na nejaké tom vychutení a potom by to bolo fajn. Ale inak v pohode. Čaj výborný a atmosféra tiež. Takže priatelia, budem rád za like, komu sa video páčilo, za komentár. Kto ešte nemá odber, tak za odber. Vždy to poteší za tú snahu, lebo natočiť nejaké to video je vždy náročné, hlavne keď človek točí v takých podmienkach v prírode, že nesadnem si doma pri počítači alebo kde ja točím, ale všetko človek natáča skutočne v prírode za hociakých podmienok, takže ale ja si to užívam, takže preto to vždy poteší, že keď niekto ocení tú snahu a tie hodiny, ktoré tomu venujem, aby som vám zase mohol niečo iné ukázať. Takže sa s vami rozlúčim a my sa potom vidíme na budúce pri nejakom videu, samozrejme niekde z prírody. Čaute. Sitting in the basement apartment I rented with you. Remembering the holiday party we had with the crew. Romeo was roaming the garden. Saturday was spent in a parking lot. Gave it all